Dobre, áno, ďalší deň pred nami. Samozrejme, že rovno aj s jednou komplikáciou, že ráno tak šuchlo, že je komplet všade mokro. Ideme len vyložiť drevo z vozíka a berem gumaky. No a maximálne, možno treba tam nejakú vrbu vyrezať. Možno spravím aj to, neviem vôbec, jak nám bude prijať počasie. A asi pôjdem do práce, lebo vyzerá, že po obede sa to počasie zopakuje. Dáme toto vyložiť a možno nič. Takže vozík mám a Delka už je tam ďaleko, aj so psami, aj s malou, už je na ceste. No dobre, idem hore. Daj, prosím ťa, klobúčik. Skúsim. Sme na mieste, asi to zložíme vedľa, nechcem to mať na jednej kope. OK. Počasie máme nádherné, ale je dusno a z toho nádherného počasia bude po obede znova búrka. Tým, že je tak horúco, ani není moc mokro, ale dole v tej vysokej tráve v tieni to určite bude na prd. No dobre, nachystám nejakú timelapsu a idem to vyložiť. Hádam selfie kit balená. Tady idem svapnúť z tej vozíky, že aspoň jeden zveziem dolu do skladu vozíkov, že nech naša ulica nevyzerá jak moje súkromné parkovisko. A nič, arbeit. Opustené, keď sa jej oči zarosia. Toto remeslo asi zo mňa spraví parking mastra. S bratom som sa dohodol, že si požičam Axata. On ho nepoužíva, však vidno, jak vyzerá. Vlastne ostal nám tu po krstnom. Dneska ho brať nebudem, ale aspoň ho vyskúšam naštartovať. Uvidíme, či ešte má nejaký život v sebe. Vzdal som to, idem po benzín, dať co tam je, ale nechce mi to pretočiť. Dobre, áno. Máme ďalší krásny deň. Už som aj na lúke. Chalani sú zaúkolovaní, čiže vedia, čo majú robiť. Vlastne dočisťuje sa spodný okraj ohradníka. Ja sa presúvam, idem do Smyžan, idem nakúpiť diely na ten Axat, že by som to dal nejak do laty, lebo nebudem klamať, hodil by sa jak soľ teraz. Čiže idem na to pozháňať veci. Zobral som nejaké folie, zobral som olej, ktorým chceme natriesť tie stĺpiky, čiže máme čo robiť. A hneď, ak to budeme mať, v podstate môžeme osádzať stĺpiky. Dobre, už sme na verejných cestách, tak čau. No vlastne, prečo som tu práve teraz? Manželka musela odbehnúť, takže som ostal strážiť malú, ktorá spí. Tak využívam aspoň takto čas. Dobre, takže z obeda sme späť. Prvá ohrada by bola, koň asi nevojde, ale snaha sa cení. Nachystal som tu taký provizorný stôl, že keď príde Adelka, že bude tu mať malú a vie byť pri nej a vie natierať olejom tie kolíky tenké zatiaľ, že by už sme my to vedeli natolkať na miesto. Čas je parádny, chalani už sú takmer dolu, ja idem za nimi, idem už rozmerávať, značiť stĺpy. Teším sa. Čiže značkovač, meter, ktorý má svoju poslednú puť, akurát hudba so sebou. No a ideme na to. Nakoniec som sa rozhodol, že dávam 4 až 4,5 metra. 5 už sa mi zdá dosť. Adelka natrela slušnú fúru lat, čiže môže nám to tu fajnovo preschnúť. Zajtra by sme ich mohli natrepať do zemi. Musela ísť, lebo už to mala nezvládala. A ja mám vlastne vysprejovanú tú stranu pred potokom, čiže tento
spodok už je celý hotový. Čiže teraz tu vybehnem jednu stranu, prejdem sem druhú stranu, tu musím nechať medzeru na prejazd v týchto miestach a ešte dole. Medzi tým mi prišiel vrták, ten 100 mm do zeme, čiže vedeli by sme potom na rohy navrtať nohy a dať tam dačo hrubšie, že natrepeme tam niečo také. Možno keď budú takéto pod 10 cm by som vyskúšal možno spraviť špic a predvrtáme to dajakou 32 vrtákom a skúsime to tam nabiť. Možno to bude fungovať, netuším, nemám skúsenosti, ale tiež chceme to šúpať, natrieť, nech to niečo vydrží. Aspoň tých 5 rokov na začiatok by bolo fajn. Dokonca mi dnes prišli aj zemné vrúty na nohy. Chcel by som vlastne v tej vyznačenej časti navrtať do zeme také kovové nohy, možno niekto pozná, možno niekto nie. Tým pádom môžeme stavať, čo by som bol veľmi rád. Shodli sme sa s chalaňmi, že pôjdu to ponatierať, tie ďalšie láty, nech to máme suché na zajtra, lebo že by sme mali čo robiť. A ja som chcel tu ukázať, že vlastne tu som spravil taký akoby roh, že pôjde ten plodek tak a potom sa tu bude ťahať takto, že by tu nám ostal taký vjazd. No, že sme nemuseli za každým si otvárať zohradu a vchádzať dovnútra. Môžeme auto aj vonka nechávať. A vlastne potom tu je taký koridor nechaný pre zahrady, ktoré sú za našim pozemkom. Čiže tuto ide v takomto pase. Tuto trocha vidno, tu. A tak nejak sa to tam ťahá. Ja berem krový norez. Ešte nejakú hodinku porobíme a balíme to, lebo to som si poznačil pri ceste, kde budú stĺpiky. Oni budú síce meter do trávy, ale som si to tu poznačil a idem to vykosiť. Z Luky už sme doma, máme natretých 82 tenkých stĺpikov. Zajtra by nás možno bolo aj 5, čiže to už bude troška silnejšia brigáda. Takže chcel by som tie stĺpiky osádzať. Zoberiem 2 obojručné nože a išli by sme počistiť z tie guľatiny a aj tie ponatierať. Chcel by som ešte ísť vyrobiť redukciu na ten vrták. Musím to prvý vidieť, že o čím to je. Takto vyzerá vrtáčik, keď ho teraz vidím. Je tak tenký a malý, že si neviem predstaviť, že by som to riešil bagrom, ale chcem to vyskúšať na klasickú zbíjačku. Mám taký starý zlomený vrtak, tak chcem skočiť ešte za kamošom, nech mi to nejak tam napasuje, nejakú rúrku do vary, nech nám to sadne, že to vieme normálne baterkovým vercajkom riešiť, ale vyzerá to perfektne. Ozval sa kamoš, že mi pozrie na ten vrtak, takže chleba do ruky, mala na chrbát, ideme na to, dúfam, že mi s tým pomôže. Vrtak hotový, redukcia spravená jak cip, to ani som nečakal, že až tak to bude, brutálne spravené. A nič, ideme domov. K tomu našemu projektu patrí nejaký nákres, takže idem na to zopakovať si nejaké tie zručnosti základnej školy, tak uvidíme, co z toho vznikne. Neviem, či budem potrebovať. Ale máme kružidlo po dedovi? V dedictví kružidlo. od deda Valenčíka. Je to tu, prišiel moment využiť dedictvo a pustiť sa do toho. No takto, aspoň si to viem predstaviť lepšie ja. Čiže toto je Podoris, ideme na ďalšie pohľady. Čiže situácia z boka by možno aj bola. Teraz ešte bočný pohľad druhý, ten bude o niečo zaujímavší. Do tretice, čiže mám všetky 3 pohľady, že vraj som šikovný.